že biela sobota, 12:30, 5 minút, dorazil som do Neusiedlu. Tak, podarilo sa mi naložiť a idem na to. Vyložím, prezločím sa. Hallenbad. Takže už som skoro pripravený, po 10 minútach. Na ukážku, tuto vlastne vpredu máme loďák, nemám veci pre istotu na prezlečenie, topánky, vpredu doklady, nejaké náhradné rukavice. Čiapku som si mohol tiež vlastne dať tam, niečo na pitie. Vzadu termosku, na nohy si dávam deku, keď je takto zimšie. Dobre, idem to dorobiť. A ešte v odraze ja s mojou sukničkou, šprickou. Takže ideme na to. Tak naposledy sme sa tu boli minulú zimu, alebo ktorú korčulovať, keď to bolo všetko zamrznuté. Týmto kanálom prejdem k Mole West. Môžem sa prípadne pozrieť ešte sem ku kúpalisku. No, takže som na vode. Nasadanie bolo úplne v pohode. Tak vyrazím. Normálne GoPro. Ten kľud, čo tu človek má, stojí za všetky tie ťahanice, nakladanie, vykladanie, pripevňovanie člna. A všetko je to 30 minút od domu vlastne. Akorát ďaleko, ale som si zaujal zobrať, ale som trochu pozoroval. Vtáky. Na začiatku vždy trochu bolia ruky. Človek nepadloval nejakú dobu a po chvíľu sa to dá do normálu. Tak pomaly vychádzam z kanála už na samotné otvorenú plochu Nezderského jazera. Aj keď tu ešte pár trstenových ostrovčekov, takže to ani tak nevyzerá. Ako na mori.
oboplávam si tu po pravej strane tento ostrov. Potom sa ku koncu pozriem na Mole West. Tam si možno dám nejakú Cafe to Boat. No veď uvidíme. Pokiaľ to bude takéto počasie, že nefúka vietor, trocha sú vonky, ale pohoda. Teoreticky by sa mohli ešte popri brehu do Breitenbrunu. To je necelých 5 km sa vrátiť naspäť. Keď som spomínal ostrovy, ono sú to neskutočné ostrovy, lebo sa tam nedá vystúpiť na breh nejakou nohou, je to všetko len trstina. Trocha vie ten vietor z východu, tak je to také troška, sú tu vonky. A tu keď začne dunieť, to musí byť dobre nepríjemné počasie. No veď preto som si vybral dnešok, lebo dnes má byť relatívne priaznivo. Čo ma vidieť, ale som si dole ešte aj čiapku, lebo mi je normálne teplo. Dobre. Dobre. Pokiaľ by som sa mal pustiť do Podersdorfu naprieč jazerom, tak by si k svojmu došiel asi aj kompas, ktorý som si nechal doma. Ale ja sa budem držať iba pri brehu. Tam sa dá. Ten kľud.
Vlastne mám pocit, ako keby som plával dolu kopcom. Aha, konečne, vlastne je tu Breitenbrunn, tak idem pozrieť na obľúbené kúpalisko. Maják. Na kúpalisko mám vstup zadarmo, akorát, že kúpať sa nikto nebude. Nikto nikde. Poďme sa si pozrieť na labute. Tam predo mnou je taká nejaká asi pozorovateľňa. Musím ísť preskúmať, čo to tam je. Asi len súkromná chatka. Niečo uvidíme. Mám si tu čajovú prestávku a pôjdem naspäť do Neusiedlu. A dám si čaj tam preto pri kúpalisku. Môžem možno pokecať s nejakými ľuďmi, že sú tam nejakých rybárov, som tam videl. Že toto je vlastne východ z tejto trstenovej zátočiny s chalúbkou. Pár ľudí fotí. Ja ako som sa otočil, tak som zistil, že pôjdem celú cestu späť troška proti vetru. A veď treba trénovať. Neusiedli zatiaľ len tuším, že tam niekde v ďalke je, ale opustil som už Breitenbrunn. Už by som si mal konečne dať aspoň ten čaj. Stále človek len padluje, sa nezastaví. Zase na čo sú čo tu, či to niečo chovajú. A idem ešte pri hentom cípe. Tam si dám zastávku s tým čajom konečne. Ten GoPro. Miestami sú, troška to spestruje, také malé vlnky.
dobre sa loď drží smer, zatiaľ mi vôbec nechýba kormidlo. Ale zase veď ani sa nepohybujem v nejakých vlnách veľkých. Ešte keď som išiel opačným smerom, tak to bolo skoro jak zrkadlo, hladina. Teraz sa už trocha rozvlnila. Ináč chcem ma trocha zosilovať, ale predpovede má byť takých tých 5 metrov za sekundu, 15 km za hodinu, okolo 4. Už by som mal byť v prístave. Keď padlovať napríklad úplne sám na nejakých otvorených obrovských plochách dlhé dubu, to chce na rade poriadku psychiku. Niekedy je každá drobnosť dobrá, nejaká tá volávka, keď tam sedí na kole, alebo nejaká zapichnutá bojka. Ale ináč je to úplne super. Tak konečne došiel na rad aj ten čaj. Super. Najkrajší Olovrant. Teda, ak sa dá čo aj nazvať Olovrant na tom. Ináč je asi... neviem koľké hodín. Tri štvrte na 3. Už som si dal aj čiapku. Dobre. Idem sa napiť, lebo že mi to ešte prevráti. Na zdravie, jo. Čo si uvaril, to máš. Dobre to bolo. Tam je naľavo v diaľke tá čudná stavba biela. Vlastne prišiel som vtedy z vnútornej strany tohto kvázi ostrova, takže teraz pôjdem rovno tam smerom na Mole West. No. To nie vidno ani približenie. No, v pozadí tam na kopci je aj vozidlo. Tak, Mole West. Nemusel by som sem ani ísť, ale už nedá mi to. O 10:45. No, tu už idú nejaké nebezpečné vône. By som to tu opustiť, začne byť hladný. Ale toto nebolo, tak by sa sem za pekné počasie mal určite prísť pozrieť. A večer na západ slnka. Posedieť si. No, s výhľadom. Takže ešte raz pohľad naspäť, skade som prišiel.
tak vstup do kanála smerom k autu. To majú ľudia pekne domy po dvoch stranách pri kanáli, parkujú lode v vozovkách vo dvore. Tak, ešte kúsok. Takže kúpalisko s tobogánom. Perfektná sauna je tam. Na mole sú nejakí turisti, či na vychádzke. Tak, a už som vyliez von. Možnosti nestratiť vonne. Dobre, to radšej nebudem natáčať, nech v kľude už vyjde.